každý rok, aj tento rok v septembri robíme našu tradičnú výstavu ovocia a zeleniny. Je to jubilejný 20. ročník. Snažili sme sa, aby to bolo čo najkrajšie. Máme tu kopec exponátov, majú tu výstavku deti z materskej školy. Bola súťaž o najkrajšie jablko vyhodnotené, takisto ostatnú zeleninu a ovocie. Hrozná je tento rok pomenej, pretože oberačka z dôvodov, že boli horúčaví, oberalo sa skorej, ale nejaké ukážky nám pestovatelia doniesli. Vždy doplňame výstavu aj nejakými inými výrobkami. Tento rok sú to nástroje a teda také niečo, čo všetko používali naši predkovia. Je tu kopu vecí, čo dnešní mladí už ani nepoznajú. Takže snažili sme sa im priblížiť život našich predkov, rodičov, prarodičov.